Nezabudnite si vytvoriť účet. Najprv kliknite na vytvoriť úložisko a zadajte mu názov. Nazvem to test a dám to popis. Potom vyberte viditeľnosť úložiska. Môžete ho nastaviť ako verejný alebo súkromný. V tomto tutoriáli ho nastavím ako súkromný a nezabudnem pridať súbor Readme a vytvoriť repozitár. Teraz pridajte súbor a kliknite na vytvoriť nový súbor. Na tomto mieste pomenujeme náš priečinok. Pomenujte ho ako len chcete, ja ho pomenujem Files. A nezabudnite pridať lomku. Teraz pridáme dočasný súbor a klikneme na Commit Changes a opäť na Commit Changes. Teraz vidíme, že sme vytvorili priečinok. Teraz nahrajme súbor. Otvorte priečinok, kliknite na pridať súbor a potom na nahrať súbory. Vložte akýkoľvek súbor, ktorý chcete, počkajte, kým sa nahrá a kliknite na Commit Changes. Teraz, keď sme nahrali súbor do priečinka, poďme vymazať dočasný súbor. Otvorte dočasný súbor, potom kliknite na 3 bodky vľavo hore a vyberte Odstrániť súbor. Nezabudnite potvrdiť zmeny a opäť kliknúť na Commit Changes. Teraz vidíte, že dočasný súbor je preč a priečinok tu zostal. Takže PNG, ktorý som nahral, je v priečinku